Angela? Neviem, musím sa spýtať. Majko, pôjdeme v nedeľu našim na obed? Neviem, nechceli sme ísť náhodou do kina? No, viem, tiež sa mi nechce ísť, ale neviem, mám ho odmietnúť. Ale sú to tvoji rodičia, môžeš im povedať nie? Áno, mami, prídeme. Chlapci? Počkaj, spýtam sa. Chalani, pôjdete s nami? Kam? V nedeľu k babke na obed. Nie, mami, zabijeme to celú nedeľu. Ale ve, tam nebudeme dlho. Jasné, mami, zdržíme sa dlhšie. No dobre, tak pôjdem, ak môže ísť aj Nina. Čo si povedal? Mami, to nebolo tebe. Čo si hovoril? Hovorím ti to zasa znova. Ak môže ísť Nina, tak okej. Môže ísť aj Nina? Môže. Dobre, tak pôjdem. Dobre, takže príde aj Oli s Ninou. Tomáš? Neviem, nie je tu. Počkaj, spýtam sa. Tomi! Jo? Pôjdeš v nedeľu s nami k babke na obed? Nie, díky. Určite. To je jediný môj voľný deň. No, tak málo sa s nimi stretávame. Vidíme ich dosť často. Nepôjdem a nepresvedčíš ma. Tak keď nepôjde Tomáš, tak nepôjdem ani ja. Počkaj, mami, chvíľočku. Chalani, teraz ma počúvajte. Mne sa tam tiež nechce ísť, rovnako ako vám. Ale niekedy proste treba zaťať zuby. Radšej by som išla do kina alebo do reštiky. Mami? Mami? Slúžila? Kto vie prečo?